Čo ťa priviedlo k YouTube? Vieš čo, neviem. Jedného dňa som si povedal, sadol som si za hru, reku idem točiť videá. A odtedy ma to chytilo. Nevím, bavilo ma, jednoducho ma to baví. Jako vím, není som ten najlepší youtuber, nemám najlepšie videá, ale nevím, baví ma to. A je to najlepšia vec, keď si nasraný, môže si vyventilovať zlosť aspoň. A keď to vyhodíš ven, tak fanúšici buď ti veria, že sa volá čo také stalo, alebo to môže byť fake. Ale jednoducho tebe sa uloví, keď si nasraný a dajme tomu spravíš voľaký ony. Voľaké trapné video alebo voľaké blbosti. Napíšte mi normálne originál, teraz si povieme pravdu do papulí. Napíšte mi, kto je pre vás starý človek. Lebo pre mňa je starý človek 50-60. Pre vás? Originál mi to napíš, nemusí sa bať, nič ti na to, uznám tvoj názor, nič ti na to nepoviem, ani si nebudem robiť srandu. Pre mňa je originál starý človek 50-60 rokov. No, starý jak starý, bacha, to by som sral sám sebe do huby, ale je. 70. Môže byť. 70 áno, mám kolegu v robote, ktorý má 70 rokov. A môžem povedať, že je to dosť prívetivý deduško. Srandista jak hovado. Teda my ho voláme v robote, že deduško, ale to je frajer, by ste neverili, jakí chlapci. Ten by vedel predať aj onému, mŕtvému onej rakvu. To je taký frajer. Počkaj, ale kde som ste výsť? Sem. Není človek ako človek. Petr Pepe je presne tak, jak hovoríš. Není človek ako človek. A napríklad aj, čo sú starí ľudí, napríklad jedna babička, čo som pozeral video na TikToku, no ja by som jej typoval, nech má 80 rokov. Chalani, tá babička, ona má postavu, jak 30-ročná baba. Chodí do posilovní, chodí cvičiť. Ja som nechápal, keď som to video videl. Ona nemôže mať toľko rokov, jak vypadá. A zase ďalšia babička, tá zase hrala Counter-Strike. Ďalšia babička, Valorant a CS-ko. Ja som zíhral. A ďalší detko, on bol profesionálny snajper v americkej armáde. Ten má 89. A hrá Battlefieldy a Call of Duty. Chlapci, takže každý je tak starý, jak sa cíti.